Tak čo, Jakub, príde ešte tá spomínaná recesia, mám nakupovať akcie a krypto, nemám nakupovať, aké sú tie dôvody, prečo by vlastne ešte mala prísť recesia? V denníkoch čítam, že už to bude iba raz, aká je teda pravda, hrozí nám ešte nejaké nebezpečenstvo, aké je to nebezpečenstvo? Tak zhruba takéto otázky naozaj dostávam každý deň a za mňa akože tie otázky sú naozaj na mieste, pretože to momentálne rieši každý, či už má teda dokupovať a ísť do toho trhu viac, alebo ešte nejaká šanca na nákupy príde. No a preto som sa rozhodol, že natočím špeciálne dve videá, že toto video bude nadväzovať na to ďalšie, ktoré príde o niekoľko dní. A v tomto videu ja vysvetlím top 8 dôvodov, prečo za mňa prídu poklesy. Poďme na to. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a zdravím pri ďalšom investičnom videu. Ako hovorím, tak táto téma bude dvojdielná. V tomto videu si povieme top 8 dôvodov, prečo si ja osobne myslím, že ešte príde recesia. Samozrejme, nikto nevieme kedy, nikto nevieme aká silná. Ak sa nechcete spoliehať na recesiu, robte tzv. Dollar cost averaging, čiže dokupujte každý mesiac. Ak ste fanúšikom recesie a chcete nakupovať nižšie, tak týchto 8 dôvodov vás bude určite zaujímať. Poďme rovno na ne. Ešte predtým, ako začnem prvý dôvod, tak častokrát o tých dôvodoch naozaj hovorím aj na našom free discorde, čiže ak na ňom ešte nie ste, dole v popise videa máte link alebo aj hore na cover foto, pridajte sa tam. Tam naozaj veľmi hodnotné príspevky práve takéhoto typu dávam v podstate úplne neustále. Na ten YouTube sa to jednoducho všetko nezmestí a preto ak chcete ísť do investovania hlbšie, ale nechcete nič platiť, tak sa proste pridajte na náš Discord a my poďme na prvý dôvod. Ten prvý dôvod je celkom vážny a rozobral som ho úplne detailne v minulom videu, ktoré vyšlo pred pár dňami. A je to jednoducho ten, že tie inštitúcie, tie smart money, veľké fondy, veľké banky posledné týždne vo veľkom predávajú svoje akcie a ETF portfólia. Na toto je samozrejme niečo, že ak vidíme, že veľké banky sa zbavujú akcií a na druhú stranu tu máme zvýšený nákup bežných investorov, tak určite z minulého videa už viete, že kto asi vyhráva. A toto je za mňa veľký signál toho, že naozaj tá recesia môže prísť, pretože veľké banky, inštitúcie a veľryby predávajú akcie už niekoľko týždňov za sebou. Druhá absolútne zarážajúca vec, ktorá sa už dlho nestala, je tá, že celé rasty na tom akciovom trhu, keď sa pozrieme na S&P 500, Nasdaq, ekonomiku, to prečo to vyzerá ako vyzerá, tak za všetok tento ošiaľ, za všetky tieto rasty môžeme v podstate poďakovať 7 spoločnosťam a to je za mňa absolútne choré a aj dlhodobo neudržateľné. S&P 500 sa volá S&P 500, pretože zgrupuje 500 najväčších amerických firiem. A vy si teraz zoberte, že celý tento index ťaha hore len 7 najväčších firiem, ako sú práve Apple, Microsoft, Google, Nvidia, Tesla, Amazon a ďalšie. Čiže ak sa nad tým zamyslíme a pozrieme si napríklad rôzne iné akcie, ktoré v tom S&P 500 sú, tak im sa vôbec nedarí tak dobre, ako sa napríklad darí týmto technologickým gigantom. A toto je veľké riziko, ktoré som znova popísal vo svojom predošlom videu. Odporúčam vám ho pozrieť, pretože ako náhle sa prestane dariť týmto 7 firmám, tak myslím si, že to výrazne budeme cítiť práve aj na S&P 500, práve aj na Nasdaqu a v podstate na všetkých ostatných indexoch, pretože spoločnosti ako Apple, Microsoft či Google majú najväčší dopad, sú najviac zastúpené takmer vo všetkých týchto ETF-kách. Ak sa bavíme o nejakom indikátore, ktorý za posledných 50 rokov vedel veľmi presne určiť, či príde nejaká recesia, tak je to tzv. Inverzná výnosová krivka. Ak sa vám toto zdá veľmi zložité, tak v podstate o čo ide? Americké štátne dlhopisy majú rôznu splatnosť. No a inverzná výnosová krivka znamená, že ak dvojročné americké dlhopisy majú väčší úrok ako 10-ročné americké dlhopisy, tak hovoríme o tzv. Inverzii, pretože logicky samozrejme ten dlhopis s dlhšou splatnosťou, v tomto prípade ten 10-ročný, by mal mať logicky vyšší úrok ako ten dlhopis s nižšou splatnosťou, v našom prípade dvojročný. No ako náhle sa stane vlastne takáto situácia, že ten dvojročný má vyšší úrok, tak štatisticky za posledných 50 rokov sa takmer vždy do ekonomiky v nasledujúcich mesiacoch dostala recesia. Vy si to na tomto grafe môžete pozrieť v reálnom čase a momentálne, čo ešte zarážajúce, je tá inverzná
inverzná krivka takmer najviac v inverzii za posledné dekády. Takže toto je ďalší dôvod, prečo by som ja úplne optimisticky nebol, pretože naozaj tá inverzná krivka sa častokrát nemýli a je dôležité povedať, že kto je za tú inverznou krivkou a znova za tými inverznými krivkami stoja tie najmudrejšie hlavy a najväčší investori, ktorí sa proste častokrát nemýlia a ak by existoval jeden signál toho, že prichádza recesia, tak práve tá inverzná krivka by vám ho v minulých dekádach ukázala. Ďalším zaujímavým faktorom, ktorý sa neustále skloňuje, ale častokrát sa nedopovie úplne do konca, sú úrokové sadzby. Pretože na škole, aj na vysokej škole mňa učili, že ako náhle úrokové sadzby rastú, tak sa tej ekonomike nedarí a vlastne môže nejako spomaliť. No a keď úrokové sadzby klesajú, tak by sa im malo dariť. No a momentálne máme situáciu, kedy Fed má úrokové sadzby cez 5%, infláciu máme okolo 3%, no a začína panovať ako keby také vedomie, že super, tá ekonomika to prežila, všetko je dobré, no ako náhle začnú úrokové sadzby klesať, tak proste nie je dôvod na to, aby prišli nejaké poklesy, pretože však úrokové sadzby klesajú, to znamená, že sa menová politika uvoľní, to znamená viac peňazí v obehu a to znamená rast. Logicky to dáva zmysel, ale poďme sa pozrieť na to, čo hovorí štatistika, čo hovoria čísla a čo hovoria napríklad posledné tri krízy. Aktuálne vidíte graf, kde vidíte graf S&P 500, to znamená na najväčší index na svete a oranžovou krivkou vidíte, ako sa v tom čase vyvíjali úrokové sadzby od Fedu. A tu si vieme všimnúť na posledných troch najväčších krízach za 20 rokov jeden spoločný signál. Index S&P 500, rovnako ako celá ekonomika Spojených štátov amerických ako najväčšie ekonomiky sveta, začali klesať až v momente, keď začali klesať úrokové sadzby. Či sa pozrieme na rok 2000, 2008, alebo aj COVID 2020, to bolo extrémne rýchle, tak vo všetkých prípadoch tá ekonomika prišla do recesie a prišla výrazná kríza až v momente, keď tie úrokové sadzby klesali. Ak by ste sa lepšie pozreli na rok 2008, tak zistíte, že úrokové sadzby dosiahli stropu v roku 2006, no od roku 2007-2008 práve naopak začali klesať, ale ani tento stimul už nepomohol odvrátiť katastrofu a v tej ekonomike platí tzv. Zákon zotrvačnosti, že kým sa tie úrokové sadzby, tie vysoké úrokové sadzby by pretavia do toho trhu, tak to môže trvať kľudne aj 12 až 18 mesiacov a naopak, ak je tá ekonomika už naozaj rozbitá a vy začnete tie sadzby znižovať, tak takisto trvá nejaký čas, kým sa to preleje do tej ekonomiky. Čiže ak si teraz myslíte, že dobre, centrálne banky začnú znižovať úrokové sadzby a to je proste istota toho, že tá recesia nepríde, tak práve v posledných troch krízach, ako náhle centrálne banky začali znižovať úrokové sadzby, tak práve vtedy to prišlo, keď to už nikto nečakal. Ako som to už načrtol, tak na trhoch patrí tzv. Zákon zotrvačnosti, tak ho nazývam ja, ale vo všeobecnosti to platí, že ako náhle prídu na trh nejaké opatrenia, tak trvá niekoľko týždňov až mesiacov, kým sa tie opatrenia prejavia do trhu. No a krásnym príkladom je napríklad recesia, inverzná krivka, úrokové sadzby, pretože keď sa pozriete znova na posledné dekády, tak vo všeobecnosti ako náhle prišla inverzia na výnosovej krivke, tak trvalo 12 až 18 mesiacov, kým sa dostavila recesia. V priemere. My momentálne ešte takéto obdobie nemáme a to znamená, že stále sme si ešte štatisticky neprešli vlastne tým najhorším obdobím, kde sa to najčastejšie ukazovalo a to najhoršie obdobie nás vlastne iba čaká. Ďalším veľmi negatívnym faktorom je to, že likvidita ide z trhu von. V úvodzovkách povedané, vy sa teraz pozeráte na obrázok, kde vidíte likviditu na trhu a vidíte tam graf S&P alebo Nasdaqu. No a vo všeobecnosti, ak likvidita uniká z trhu, tak ten graf S&P 500 alebo Nasdaqu ho zvykne nasledovať. Pretože ak tie centrálne banky vysávajú tie peniaze z toho obehu, tak znova, môže to trvať niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov, ale tie grafy tým, že je tam menej peňazí, by to mali nasledovať. Krásnym príkladom je zase rok 2020, kde to bola kríza likvidity, všetko brutálne prepadlo, ale ako náhle tam ten Fed napumpoval obrovské peniaze, tak tie grafy začali rásť a rástli aj ďalej. Čiže toto je takisto len otázka času, ak ten Fed bude ďalej brať tie peniaze z obehu, tak musí prísť jednoducho moment, kedy sa grafy zastavia a takisto sa otočia dole.
Siedmy dôvod je známy už niekoľko mesiacov, rovnako som robil na to video a je to proste banková katastrofa, ktorá je momentálne v USA. V tomto videu ju nejdem ďalej rozoberať, ale rozobral som to v tomto videu. Môžete si to pozrieť, aké problémy banky majú. A toto je ďalšia časovaná rozbuška, ktorá hocikedy môže vybuchnúť, pretože aj ten menší rán na banky sa môže skončiť krachmi nielen jednej, ale kľudne aj viacerých bank. Na posledným dôvodom, znova štatistickým, sú čím ďalej horšie výsledky firiem. Teraz aktuálne v tomto období máme tzv. Výsledkovú sezónu a to je proste sezóna, kde firmy reportujú svoje výsledky za druhé kvartály. A znova, keď opomeniem tie najväčšie firmy ako Google, Amazon, Apple, ktorým sa naozaj darí a preto aj rastú, tak tie výsledky firiem sú síce vo väčšine lepšie ako očakávania, ale sú horšie ako boli po minulé roky. Čiže už aj tu navidíme, že tá ziskovosť, tie tržby jednoducho klesajú, no a poďme si dať záver. V tomto videu som vám povedal 8 základných bodov, prečo si myslím, že tá recesia by naozaj mohla prísť. Samozrejme, nie som Warren Buffett, nemám vešteckú gulu a ja osobne neviem, či tá recesia príde. Hrnul som vám tu však 8 faktov, ktoré dávajú extrémny zmysel a ktoré nám vo svojej podstate ukazujú na to, že OK, tá recesia zatiaľ neprišla, ale keď sa pozrieme na tvrdé čísla, keď sa pozrieme na tvrdé fakty, minulosť, tak stále tam máme okno zhruba 6 až 9 mesiacov, kedy je najvyššia šanca, najvyššia pravdepodobnosť, že by tá recesia mohla prísť práve kvôli tomu zákonu zotrvačnosti. Máme tam niekoľko veľmi silných indikátorov, ktoré bijú na poplach, takže toto by bolo na negatívnu dôvodu, či recesia príde. Dajte mi vedieť váš názor, čo si myslíte vy. Príde v najbližších 6 mesiacoch recesia alebo nie? A už v nasledujúcom videu o niekoľko dní si práve povieme top dôvody, prečo by tá recesia prísť vôbec nemusela. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.